nachádzame sa v Banskej Bystrici v Orin Slovensko v dohľadovom centre. Naše dohľadové centrum je rozdelené na dohľadovanie našich základných služieb, ktoré sú na mobilné siete, televízia a internet. A súčasťou tohto centra je Security Operational Centrum, ktoré pokrýva všetku kybernetickú bezpečnosť, ktorá je či už voči zákazníkom, našim externým, toto služby DDoS, alebo sú to dohľad nad manažovanými firewallmi, alebo je to v podstate riešenie incidentov, ktoré vznikli u nás v rámci našej korporácie. Keď sa rozprávame o DDoS útokoch, čo to vlastne taký DDoS útok znamená? A ako vzniká a prečo vlastne sa dejú takéto útoky? Takže čo je to DDoS útok? DDoS útok je distribuovaný útok, ktorý v podstate prichádza z veľkého množstva zariadení, ktoré sú umiestnené v internete na jednu alebo viacero cielených IP adries, respektíve služieb, sieťových služieb zákazníka. Takýto útok v podstate vzniká z rôznych dôvodov, či už je to konkurencia, alebo to môže byť nejaká politická situácia. Proste ide vždy o odstavenie sieťovej služby. Čiže v prípade volieb, keby bola odstavený portál na voľby, tak voľby by sa asi nedali uskutočniť. Čiže vtedy je dôležité mať takúto zabezpeku, aby k takémuto niečomu nedošlo. A v prípade, aj keď dojde, tak je možné mitigovať takýto útok na úrovni operátora, ktorý poskytuje sieťovú konektivitu takýmto službám. Vy ste nám tu predvádzali vlastne taký simulovaný DDoS útok. Aký bol mechanizmus vlastne jeho zastavenia, toho útoku? Áno, takže robili sme simulovaný útok, ktorý pochádzal od našej spoločnosti z Polska, čiže bol to generátor v podstate rovnakých prevádzky, ktorá je identická s sieťovým DDoS útokom. Takáto prevádzka v podstate u nás bola detekovaná veľmi rýchlo a bola potom manuálne spustená mitigácia. Túto prevádzku sme presmerovali do tzv. Pračky. Táto pračka zabezpečí to, že všetok škodlivý trafik odstráni a prepustí iba to, čo je naozaj potrebné pre funkčnosť samotnej služby. A čo môže spôsobiť taký útok, keby ste ho nedokázali zastaviť? Čo môže spôsobiť? Tak pokiaľ pôjde o silu útoku, ktorý dokáže odstaviť webový server napríklad, tak zákazník prichádza o svoj webový portál, čiže bude pre ich zákazníkov nedostupný. V prípade, že by ten útok bol naozaj veľký, tak môže ovplyvniť našu infraštruktúru. Vtedy v podstate môže dochádzať k degradácii rôznych služieb, či už hlasových alebo televíznych, čiže môže sa vám pokaziť ktorákoľvek vaša služba v infraštruktúre, čiže vtedy je nutné sledovať aj veľkosť toho útoku a vedieť na pozadí, aká veľká je tá vaša infraštruktúra, aby v prípade takéhoto útoku sme dokázali mitigovať takýto útok. A okrem DDoS útokov existujú aj iné kybernetické hrozby, ktoré dokážete takýmto spôsobom zastaviť? No v podstate sú to všetky kybernetické útoky, ktoré pokiaľ ich dokážeme detekovať, tak by sme ich mali vedieť aj zastaviť, respektíve mali by sme vedieť na ne rýchlo reagovať. Taktiež v tomto dohľadovom centre riešime aj tieto ostatné kybernetické útoky, tie najčastejšie útoky, ide o malware alebo nejaký podvrh v podstate na interných zamestnancov. Vtedy je veľmi dôležité naozaj, aby tí zamestnanci boli zaškolení, aby neotvárali rôzne neznáme prílohy a nestali sa obeťou takéhoto útoku, lebo potom už keď sa to rozbehne a náhodou takýto malware, ktorý ešte není zdetekovaný, sa dokáže útočník cez neho infiltrovať do veľkej spoločnosti a napáchať veľké škody. Vtedy v podstate nastupujú rôzne detekčné metódy, ako odhaliť takéhoto útočníka v rámci firmy, a ktoré sú signalizované potom pres bezpečnostných analytikov, ktorí takýto útok dokážu potvrdiť, odhaliť a následne urobiť všetky opatrenia na to, aby odvrátili takúto hrozbu. Ďakujem.